No dobry. Nie pobudził są. Mało by to niegdzie tu. Niegdzie tu. Ej. Poroli sa mi nechce, lebo jem taký zadrbaný, že až... Hej, diera v zemi, kde si? Kurník šopa. Buď chodia ľudia úplne z inej strany, lebo sa tu absolútne nič nenaznačuje, že by si niekto čo len šlapol. Aspoň nejaká, koľko na mape to je, keby to aspoň nejaká tabula bola, že tunel, alebo čo, ani trt. No pozrieme ešte raz.